Tento 3,5-izbový nadčasový byt, len v dvojročnej novostavbe na Adlerovej ulici na Furči, má netradičné spojenie veľkých výhod. Výhľadu na les a blízkosti mesta. Poloha novostavby zabezpečí rýchle spojenie s blízkym centrom či kľúčovými dopravnými tepnami. Hneď po vstupe do bytu vás očarí veľkolepá denná časť, zariadená nadčasovým nábytkom. Pocit luxusu znásobí prepojenie kuchyne a obývacej izby do jedného elegantného vzdušného priestoru. S výhľadmi na les a na mesto a tiež s útulným balkónom s markízou. Súčasťou bytu sú aj dve samostatné izby. Pracovňa a kúpeľňa s toaletou. Dostatok úložného priestoru zabezpečia dve vstavané skrine a pivničná kopka priamo pred bytom. Byt má 82 m štvorcových a nachádza sa na 3. poschodí. V jeho okolí tiež nájdete všetko, čo potrebujete vy a aj vaše deti. Po návrate domov komfortne zaparkujete na vlastnom parkovacom státi v garáži pod bytovým domom. Moderným nákladným výťahom sa od svojho auta presuniete až k bytu suchou nohou. Tento byt má v ponuke Erik Tobiarčík, realitný makléer Tobi Real.